Aj na základnej škole Ivana Bukovčana prilákal Deň otvorených dverí budúcich záujemcov, ktorí mohli preskúmať školský vesmír a dozvedieť sa, čo ich bude čakať v budúcom roku. Základná škola Ivana Bukovčana, ktorú momentálne navštevuje viac ako 900 žiakov, otvorila brány pre budúcich prvákov a ich rodičov. Spolu sa mohli vydať na dobrodružnú cestu za stratenou hviezdou a vyskúšať si svoje schopnosti a zručnosti. Deti môžu zažiť vychádzku vesmírom, môžu si prejsť rôznymi oblastiami, rôznymi planetkami, planetky Písmenius, Mathematicus, Jazykon, Pohybix, Tvarion. Deti dostanú krásny kozmonautský preukaz, kde zbierajú pečiatky a na záver, keď nájdú čarovnú vesmírnu hviezdu, tak dostanú medailu v podobe hviezdy a ako odmenu dostanú ešte nejakú záložku do knihy podľa vlastného výberu. V jednotlivých triedách si vyskúšajú hru s písmenkami, hru s číselkami, môžu fúkať do rakiet, môžu cestovať s raketami, športujú, opakujú jednoducho všetko, čo vedia a zároveň si rozvíjajú ďalšie schopnosti a zručnosti. V každej z 5 tried predstavujúcich planétu mohli deti získať pečiatku a nájsť zlatú školskú hviezdu. Čo si vlastne deti môžu vyskúšať dnes? Môžu si vyskúšať rôzne aktivity, napríklad v tejto triede sme planéta Písmenius. Tu sa zameriavame na v podstate písmenka, ale takisto na grafomotoriku, na rozhýbanie tej ručičky toho zápisia, na rôzne prípravné aktivity. Máme tu obťahovanie čiar, čo je taký základ predpísaných, predbodkovaných. Takisto, keď aj teda napríklad bludisko majú vyfarbiť, teda dostať sa cez to bludisko. Ale máme tu aj senzomotorické aktivity, kedy napríklad sú v ríži poschované písmenka. Potom z tých písmenok majú zložiť slovo. Máme ešte na tabuli máme pucle, čiže vlastne skladajú si jednotke, priradia iba jedno čísielko a takýmto štýlom. My sme vlastne krúžok všestrannej pohybovej prípravy a deťom chceli ukázať, ako sa dá všestranne rozvíjať pohybové schopnosti, zábavo, hravo. Deti si môžu vyskúšať z každého športu od atletickej dráhy po basketbal, hádzanú, florbal. Chceli sme im ukázať, že tá všestrannosť je taktiež dôležitá, nielen sa zameriavať na jeden šport, ale si vyskúšať z každého športu niečo. Máme 2 predškolákov, od septembra nastupujú do školy a sú tu len 2 základné školy, takže si chceme pozrieť jednu aj druhú. Nemáme nejaké preferencie. Tešíš sa do prvej triedy? Áno. Áno? A už vieš nejaké písmenko alebo nejaké číslo? Už ovládaš? Či vieš nejaké Ačko, Bčko, alebo svoje meno vieš napísať? Viem. A ako sa voláš? Myška. Takže už vieš M. Áno, dobre. A už poznáš aj farby napríklad? Áno. A akú farbu máš najradšej? Všetky. Sme počuli, že je lepšia v Devínskej. Tak preto sme sem chceli prísť, že ako toto funguje. Čo ste na ňu teda počuli? No, zatiaľ iba dobré veci. Čo by si sa chcel naučiť v škole? Keby som sa naučil v škole o vesmír. Ty sa chystáš do prvej triedy? A si sa na to nejako chystal, že už vieš napísať svoje meno, alebo vieš nejaké farby? Už si sa učil strihať nožničkami doma? Áno. A máš nejakého staršieho súrodenca, čo už chodí do školy? Sestričky malé, ale ešte chodia do školky. Poznáš nejakú napríklad farbu? Len iba zelenú. Zelenú? To je tvoja obľúbená zelená, alebo máš rada aj modrú? Zelená obľúbená. Sme z Devínskej a má dobré referencie. Čo by ste akože uvítali teda v škole? Čo je pre vás prioritou, keď dávate svoje dieťa do školy? Určite rešpektujúci prístup učiteľa a potom Maťko je dosť športovo zameraný, takže to. Budúci rok by mali na základnej škole Ivana Bukovčana otvoriť 4 triedy a nastúpiť by malo 100 prváčikov, ktorí už budú študovať podľa novej kurikulárnej reformy.
Je to skôr o tých prístupoch, nikto sa toho nemusí báť, že by to bola nejaká úplná novinka. Je to o tom, akým spôsobom sa prístupuje k tým deťom, ale že by sa zmenili známky, že by sa zmenili predmety, tak to až tak nehrozí. Budú tam nejaké nové predmety, ale v nich bude zahrnuté to, čo vlastne deti aj teraz poznajú. Bude človek a príroda, človek a svet práce, čo v podstate iba názvovo nahrádza predmety, ktoré sú doteraz. V rámci nového kurikula sme si pripravili pre rodičov aj žiakov novinku. To znamená, že všetci žiaci našej školy budú mať počas prvého cyklu, to znamená počas prvých 3 rokov, po 1 hodine nemčiny týždenne. Táto nemčinka nebude známkovaná, aby teda mali možnosť nejakým spôsobom nadobudnúť vzťah k jazyku všetkých detí, aj tie, ktoré veľký vzťah k tomu nemajú. A na konci prvého cyklu, čiže po tom 3. ročníku, budú robiť rozdielové skúšky a tam sa teda vyberú deti podľa záujmu tie, ktoré budú pokračovať s posilnenou výučbou nemčiny. Ohľadom toho známkovania, či sa bude niečo meniť, či budú nejaké slovné hodnotenia, alebo či sa napríklad deti budú hodnotiť sami, alebo či učiteľ bude slovne hodnotiť deti, alebo tam na tom sa nič nemení. Samozrejme, že budeme sa snažiť implementovať aj tieto formy hodnotenia do vyučovacích hodín, ale nechceme zmeniť úplne celkovo tú formu. Je to skôr ešte hudba budúcnosti, toto všetko máme v podstate možnosť ešte si trošičku premyslieť v tom zmysle, že si sadne celá pedagogická rada, celý pedagogický zbor a porozmýšľame nad tým, ako by to bolo pre tie deti najvhodnejšie, najmotivujúcejšie, tak aby sa tu každý cítil šťastne, spokojne a bezpečne. Školský informačný systém využívame EduPage, tak ako sú rodičia zo škôlok zvyknutí. Jediná zmena, ktorá tento rok rodičov čaká, je podávanie prihlášok na zápis do 1. ročníka, ktoré teda nebudú môcť byť podávané prostredníctvom EduPageu, ale prostredníctvom štátneho programu e-prihlášky.sk. Zápis budúcich prvákov na základnej škole Ivana Bukovčana bude prebiehať 17. a 18. apríla.